to alebo to. Ale chcel by to možno vrátiť. Čaute, ja som Cookie TV a zdravím vás. Ja som Paťomut a ideme práve to alebo to s mojim bratom a to mám nachytené ukázať to. No, ukazovať to netreba. No, Tak, začíname s otázkami. a ty ideš na to. Čo ako prvý? No, Ja čítam, že tu máš jedno, ja tam odpovede nemám písané. No. Ale ty aj neviem, daj, ty to musíš vraviť. Hej, ty odpovieš prvý a ja odpoviem druhý. No, dobre. Dobre. Musíme ísť ako naraz. Naraz? To bude nejaký ten limit, napríklad dopočítam do 3 a potom to poviem, hej? Budem ukázať takto s palcami, hej? A potom začne. Špagety alebo rezance s makom? 3, 4, Špagety. Snipy alebo trenky? Trenky. Trenky, to je moje. To bude ťažká otázka toto. Obidvoje mám rád. Gace alebo rifle? Gace asi skôr. Ja rifle. Ja gace. Ja rifle. Neviem, ty, Ja gace. Jako, teraz mám na sebe rifle, hej, cítim sa nič pohodlné, ale tak, neviem, radšej chodím v gacach, no. Nie gace. Je rifle. Nie, radšej gace. Cítim sa v gacach pohodlnejšie, tak to bude asi tým. Presne. A fotbal alebo hokej? Hokej. Hokej? Ja tiež radšej hokej. To je moje. To bude tiež ťažká otázka. Štvorkolka alebo motorka? Štvorkolka. Ešte ja na to neviem ako odpovedať, to je ťažká otázka, lebo keď som bol malý, tak som strašne po motorke túžil. Čo sme mali takého malého, no ne takého, ale tak modrú motor. Hej. A ešte mal jednu tú babetu. To nie. Tu mám furt voľčinu, sú vlastne. Čiže ja som to chodil. Hej, ty som to. A medzi tú štvorkolku a motorku, no neviem, asi... Kúpil by som si to asi, neviem podľa čoho. Či by tam, jak by mala štvorkolka, neviem, stala by takisto ako motorka? To je jedno, zebral by som si štvorkolku a kúpil by som si aj motorku, no. Hotovo. No, tak to, neviem, že si na to mal, a nevadí, poď ďalej. Ja mám na všetko. A máme ich 10, takže... No. Takže, mobil alebo tablet? Ťažké. Lebo... Poprvé, mobil, keď sa ti vidie fajne do kapsle. A tabletu ne. Neviem, asi by som si skôr ten mobil zebral to. Ale tablet je na hrane. Mobil máš na hrane, záleží, aký si kúpiš. Neviem, to je nerozumiem. Ja by som si zebral určite... Lebo ja tablet mám. Ja radšej mobil. A fakt nejaký dobrý a... Ale asi ten mobil, lebo ty si myslím, lebo ty zapneš si hudbu, dáš si ju do kapsy a ideš. A ne ako na tým. Tak asi tiež mobil. To by sa ti nevyšlo tablet. Tak záleží, aký tablet si kúpiš. Taký tenčí sú len také. No, to menšie. Dobre. Šapka alebo šiltovka? Šiltovka. Šiltovka. To je jasné, ja mám tu šiltovek, ja milión. vám môžem ukázať. Šiltovka. Uj, to všetko pada. Tak toto sú moje šiltovky a kde sú ostatné? Tu je ďalšia. To ja to tu nejdem všetko ukazovať. Ale ako ja obyčajné šiltovky nie, ja iba tie reperské. Ale ja mám, keby tam bolo, ja mám radšej tie kapice. Ja zase radšej tie reperské. Ja normálne šiltovky ako nosím ich, ale najradšej nosím tie reperské. Neviem, tie sa mi viac páčia ako one. No, ale ja som sa teraz strašne som si zvyknul s tými šiltovkami. Zima, nie zima, ja si dám šiltovku. Keď nie je zima, tak si dáme kapucu. Ja, no, to je tiež. A akú farbu máš radšej? Černú alebo bielu? Černú? Ja tiež asi černú. Ani? No, asi tú bielu skorej. Ja asi tú bielu, lebo neviem. Ako mne sa ľúbia obie dve farby, ale radšej tú bielu. Na autách je zase krajšia černá. Ani biela, ani nič. Ale
Nie. Pes alebo mačka? Mačka? Pes. Mačky nemusí, mačka sa... Ja už som to dala to alebo to. Nie, niekto vraví, že mačka sa dokáže že mačka sa nedokáže, že sa dokáže mačka odďačiť, ale podľa mňa to nie je pravda. Pes sa podľa mňa viac odďačí ako mačka. A pes sa naučíte všetko. Pes ale hej, mačku ne. To ne. To ona keď to je zľavný, tak neláhne. Ale, dobre, ale že keď dáš, tak mi sa založí. Lebo ona vie, že ide že žrať, alebo niečo také si myslí jednoducho. A pes, to stačí písknuť aj pri mne a on povie sadni, on sadne a... Dobre, posledná otázka. Láska alebo peniaze? Láska. Nie, láska. Radšej viem. Ale ako záleží za čo, lebo ja nechcem stres, že nič. Možná hej, dospelosti si to rozmyslím, ale ja akože radšej tie peniaze. Ale záleží aká láska. Medzi rodičmi, tak to radšej láska neviem, tak vieš, že ho máš rád a tak. Nie, že či chceš skorej babu, alebo peniaze, že či chceš Ja babu skorej... nechcem, takže radšej keď... Ja radšej tú lásku. Radšej budem chudobný a mať lásku, ako byť bohatý a byť bez lásky. Sice raz, keď má človek peniaze, tak si môže hocičo kúpiť, to je jasné. A môže si domov aj kúpiť nejakú tú vodu. Ale... Dúfam, že to nebolo také. Asi vám to doplo, čo som myslel. No, to bola posledná, no. No, žiadam môjho brati, ďakujem, že si sem natočil video. No, nech to ostane, ale tak. Ty vole, my sme to tu písali, a on práve jeho, no, láska, mu začala volať a ja som mal také nervy, ja už, potom, ešte išiel, ty vole, kde si išiel? Na záchod, potom, ty vole, láska ti volala, ja iba som také nervy. Ja, prvé som šel zapatiť, no, potom som šel na záchod, no. a potom mi láska. A ja som, ale počkaj, na Fetici išla až vtedy? Nie, to som šel ako... No, to som šel ako prvý. No, a tedy sme ešte nepísali, tedy to som sa až tak nenahneval, ale ešte, hej. Ja, však si ma furt naháňal, niekde natáčať. No, Tak, ja som furt nutil. A on ne. Viete, jak ma bije? Viete, jak ma bije? On ne, to bije. Príde, tu šupla, neviem. Tu sme sa sám na západ. Dobre, ja dám môjho brachti do popisku videa. Kúpite si, určite mu dajte odber. Určite už má dávno nemal video, ale určite už bude mať. Lenže ten notebook, že už je dodrbaný, seká. Nedajú sa na nich upravovať No. pomaly ani videa, takže... Že tak, takže... A ja natáčam... Teraz sme momentálne niekde prázdniny, no, čo budú prázdniny, tak asi niekde na brigádu a pokúsim sa. Uvážujem teraz, či si kúpiť notebook. Ako mňa to... Alebo počítač, no... Neviem, či si kúpiť počítač, alebo skorej motorku, ale... To už je síce mimo tému, ale... Skorej tú motorku a ten počítač, neviem, ja tam nič neláka. Hry ma vôbec nebavia. A jak si chcem niečo zahrať, tak si zahrám na Xboxe. A nič viac mi netreba. A motorka tam má láka. Ja radšej idem počítať tú štvorkolku. No ale chcel by som aj tú štvorkolku, hej, ale... Teraz na čo, keď už je zima ešte, ale už si sa blíži. No, že už. No a... ale ako ja chcel by som mať tú štvorkolku, ale ona je strašne drahá. Možno je drahá. Dobre, odbočili sme trošku od témy. Dobre, tak už by som to radšej ukončil a tak. Neviem, uvidím, možno by som si aj... Začal by som odnova točiť videá a neviem. Ja nemám práve, že nápady o čom tak. Ak tak mi napíšte tam do oného, niekde do komentáru, to bude natáčať a ja niečo natočím. Ak tu bude 10 lajkov, možno natočím znova ďalšie video. Nič? Že? Jak sa mi bude chcieť? Ja sa mu nechcieť, ale určite. Ak to bude... Nechcem natáčať, to je buzerant. Ty si...
Dobre, už Ja to to ukončím, berať. už to ukončím. Dobre, čus. Dobre, tak ak sa vám toto video ľúbilo s mojim brachom, dajte like a my už sa s vami učíme. A to je dneska z tohoto videa jednoducho všetko, lebo tento nevie vraleť. No, tak. Čus.